počúvame z mnohých strán o, ja neviem, kríze duchovných hodnôt, kríze morálky, úpadku morálky. Ja si myslím, že naopak, že súčasný svet je to najlepšie, čo kedy v dejinách existovalo, kedy v dejinách fungovalo, pretože nikdy vlastne ten štandard ľudských práv a ľudských slobod nebol taký vysoký. Keď vlastne od tých 90. rokov minulého storočia proste spejeme niekam, aj keď sú to často také radšie kroky, že krok dopredu, dva dozadu, ale ten vývoj ide jednoducho smerom k väčšej slobode, k väčšej tolerancii, k rôznorodosti naprieč svetu, naprieč rasám, naprieč pohlaviu a to si myslím, že to je ako nesmierne pozitívny vývoj. Nehovoriac o tej skutočnosti, že ešte v minulom storočí Nemci, Francúzi, Angličania navzájom bojovali, teraz sedia za jedným stolom a riešia globálne výzvy, riešia výzvy Európskej únie. Francúzi, Nemci píšu spolu učebnicu dejepisu. Čiže to sú proste veci, ktoré keď sa na to pozrieme z toho veľkého obrazu, tak ja ich vnímam ako nesmierne pozitívne a napriek všetkým tým globálnym výzvam, napriek kríze finančných trhov, ekonomickej kríze a tak ďalej, stále som o tom presvedčená, že ten svet, súčasný svet je ten najlepší, aký kedy bol. Pre mňa taký ten ideálny svet by bol svet, ktorý by bol zložený zo slobodných ľudských bytostí, ktoré sa rozhodujú na základe vlastne svojich predstav, žijú ten život na základe svojich predstav a sú ohodnocované alebo uznávané na základe schopností, kvalít. Pre mňa ten svet, ten lepší svet, ešte lepší svet by bol taký, kde, ja neviem, vedec znamená viacej ako nejaká celebrita, ako nejaký spevák, kde lekári sú hodnotené vyššie ako futbalisti, kde proste tí, ktorí prinášajú pre ľudstvo, ktorí ho posúvajú dopredu, ktorí prinášajú nejaký pokrok, kde tí sú najviac uznávaní a nie tí, ktorí zarábajú najväčšie peniaze alebo dokážu vymámiť od ľudí najviac peniazy. Bol by to svet, kde naozaj by boli pri moci tí, ktorí na to majú, ktorí tomu rozumejú a ktorí ten svet chcú meniť k lepšiemu a nie tí, ktorí vedia oblbnúť najviac ľudí. Tak pre mňa platí to Gandhiho, buď zmenou, ktorú chceš vidieť vo svete, čiže ako je vlastne na každom z nás, či budeme žiť život v pretvárke, či sa budeme riadiť predsudkami, ktoré sú hlboko v nás, alebo či sa proste zastavíme a pozrieme sa na to z takého väčšieho obrazu, povieme si, kde je to moje miesto vo svete a čo chcem dosiahnuť a urobím všetko preto, aby som to dosiahol alebo dosiahla a nebudem sa správať podľa toho, ako si myslím, že to odo mňa niekto očakáva, ale podľa môjho vlastného vnútorného presvedčenia a meniť po tých malých krôčkoch naozaj ten svet k tomu lepšiemu, k tej svojej vízii.